Takže tu máme ďalšie karty, ale Pokémon. Takže mám ich veľa. Nemám aj jednu čiernu, ale to nevadí. Že prvé to tá. Počkaj, točím kameru, dobre. Prvé, nie. Toto je prvá. Druhá je tota. Tretia je tota, čo je také tu, no. Také tu. Taká. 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 Asi chápete, taká tu. Taká. Ďalšia. To sú ako kúfre časy na video. Ideme ďalej. Mám ich tu veľa. Už tak nie, ale mám ešte. Pikachu. Vidíte, veľa ich mám. Ďalší Pikachu. Takže už je malo, že posledné asi 2 alebo 3. Dobre, takže tak. Tak a posledná, hop. Taká. Takže dúfam, že sa vám ľúbilo to video. Dajte lajky, odbery o 106, že by sme mohli ďalej natáčať. Dneska tu nie je Bianka, ale je vo VKP, keď prídete na to, čo aj spolu, takže nový.